Ahojte ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videjka. Budeme si zatvárať kúry dneska, lebo dlho sme nemali videjky od zvierat, takže si pôjdeme zavrieť kuričky. Už nám sedia? Nesedia, aby som mu bol zabudol. Dobre, už to nie je nikde nikam. Môžeme si to zavrieť pekne. Chcel by to namazať, aby to nevrzdalo. Vylejeme si vodu. Takže tak. Ukážeme si zajky, ak chcete. Už som zistil, že vás to baví, možno. Možno nevidíte. Počkať. Takže tu sú. Si to tak, dobre. Tu sú jedni. A tu vám ukážem ešte aj druhé, ak chcete. Aha, tu už behajú trpci. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. A tie spodné vám ukážem dokedy inokedy, lebo ešte aj tu máme. Ale tie už sú zalezené. Sekunda. Pokračujeme. Takže ešte toto si zamkneme. Neviem, prečo to mám tak približené ako debil. Dobre. Tu mám. Jednej kúre sme si zavreli. A ešte tu musíme zavrieť. Takže tu budem musieť pustiť svetlo, aby ste dačo videli. A ja som to nehal rád na kývel. Tu ďalšie. Takže toto môžeme dať sem. Toto podoprieme pre istotu. Ešte budem musieť vysypať dáko, neviem ako to vysypem s vami. Polovica po zemi, takže toto vysypem a ozvem sa vám. Pokračujeme. Tu som si to vysypal pekne. Polovica šla aj tak na zem. Dobre, toto už môžeme vypnúť svetlo. Nemusí svietiť. Pokračujeme. Už asi nemáme tak čo urobiť. Pozatvárané je. Zajky sme si ukázali. Môžete povedať, čo vravíte. Môžete napísať, čo vravíte na kvalitu videa, lebo to točím z druhého telefónu. Takže ak sa vám bude kvalita páčiť, môžete zanechať like, odber a taký pekný komentár. A ak chcete aby sa zajkom darilo, tak dajte like. Pre ne. Taký jeden veľký. Takže zatiaľ ahoj.